Pred niekoľkými dňami sa v oblasti Banskej Bystrice triasla zem. Nebolo to silné zemetrasenie, ale na to, aby to ľudí trošičku vystrašilo, to celkom stačilo. Ako to vyzerá s tými zemetraseniami u nás na Slovensku, o tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach s našim hostom. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. No a tým hostom je doktor Jan Madarás, riaditeľ Ústavu vied o zemi Slovenskej akadémie vied verejnej výskumnej inštitúcie. Vítajte v našom štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Pekne no, za zastavil pri tej Banskej Bystrici. Máte to už vyhodnotené všetko, že čo sa tam, ako sa tam triaslo, čo sa tam triaslo? Samozrejme, že to máme vyhodnotené aspoň predbežne. Banská Bystrica alebo okolie, alebo respektíve Horehronie je celkom zaujímavé z toho hľadiska výskytu zemetrasení, pretože tie tam bývajú relatívne často, to znamená v rámci pár rokov je tam vždy niekoľko zemetrasení. Čo je zaujímavé, že majú to hypocentrum, to znamená to miesto, kde vzniklo to zemetrasenie pod zemským povrchom, e, relatívne veľmi plítke. Takže aj tie slabé javy alebo slabšie javy bývajú zvyčajne pocitené obyvateľmi. Toto bystrické zemetrasenie malo intenzitu čosi viac ako dve magnitúda, ak sa nemýlim, že naozaj že slabúčke. Ale dá sa to tak označiť. Ako, uh, relatívne, uh, keď sa bavíme o takých nejakých slovenských zemetraseniach, tých bežných, ktorých býva ročne pocitených, tak 6, 7, niekedy 8 z toho množstva, ktoré sú uh, prístrojmi zaznamenané, tých býva okolo tých 70-80 ročne no tak tých 6-7 zvyčajne býva na takej škále od, tých, od, toho magnitúda 2 a vyššie, ale málo kedy to dosiahne nejakú 4, takže nie sú to nejaké veľmi silné javy. Čiže z toho, čo hovoríte, nie je nič mimoriadné, že na Slovensku sa trasie zem. Nie je to nič mimoriadné, je to spôsobené tým, že Slovensko je krajina, ktorá je v Karpatskom oblúku a Karpaty alebo západné Karpaty spolu s východnými a južnými, ktoré sú v Rumunsku, sú relatívne geologicky veľmi mladým pohorím a vlastne tá mladosť sa prejavuje v tom, že stále tie tektonické pohyby neustávajú a sú zaznamenávané v podobe napríklad aj zemetrasení. Keď hovoríte o geologickej mladosti, to sú milióny rokov. To sú milióny rokov, ale <laughs> <laughs> u geológov je to relatívne veľmi mladý čas, pretože robíme trošku z inou časovou škálou. Ale čo to vlastne, treba aj to bystrické zemetrasenie, dá sa určiť, čo to spôsobilo, že odkiaľ vlastne prečo sa tá zem začala teraz, dá sa to nejako vysvetliť? Konkrétne v tomto prípade vieme predpokladať, že na na čo to zemetrasenie bolo viazané. Bolo to tektonické zemetrasenie, to znamená, že súviselo s pohybom nejakých zlomov, ktoré sú v podloží. A v tomto konkrétnom prípade hovoríme o takých geologických jednotkách Tatricum a Veporicum. To sú geologické termíny, ale v podstate sú to dve jednotky, kôrové jednotky v rámci západných Karpát, ktoré sa na seba nasúvali niekedy pred 100 miliónmi rokov v tej najväčšej fáze priblíženia, ale tie pohyby stále pretrvávajú v nejakej miere až doteraz a vlastne medzi nimi sa tá násunová plocha alebo zlomová plocha nazýva Čertovická línia podľa sedla Čertovica v nízkych tatrach a pravdepodobne s vysokou pravdepodobnosťou aj toto zemetrasenie bolo viazané vlastne na rozhranie takýchto mm -hmm. dvoch tektonických jednotiek. Čítal som, že tie pohyby, o ktorých hovoríte, že sú normálne, že merateľne, akože sú to naozaj, že možno 10 desatiny milimetra ročne, ale že sa to dá merať. E, áno, dá sa to merať. V podstate to, čo nás relatívne ukludňuje, ale k tomu určite prídem aj neskôr, je to, že e, aj keď hovoríme o Slovensku ako o krajine s mladou geológiou, tak tie tektonické pohyby v porovnaní s inými krajinami alebo regiónmi na svete sú veľmi slabé. Čiže napríklad, keď o Himalájach hovoríme, že tam je ten pohyb nejakých dvoch kôrových jednotiek rádovo v centimetroch až, až po malej desiatkach centimetrov, no tak u nás sú to možno prvé milimetre, takže to, to vlastne znamená to, že aj tie zemetrasné javy, ktoré sa vyskytujú alebo sa mi vyskytovali v minulosti, nikdy nemôžu dosiahnuť až takú mieru, ako je to v iných regiónoch. Keď hovoríte kôrové jednotky, to si vieme predstaviť ako nejaké platne, ktoré sa posúvajú niekde hlboko pod zemou? Či ako to je? E, áno, v podstate, keď si urobíte túru do, do Tatier a chodíte po tých žulách, tak, tak vidíte, že vlastne tie žuly sú rozbité, to znamená, tie horniny sú rozpukané, vytvárajú sa tam sedlá, vznikajú rôzne e, e, sutiny a to je vlastne dôkaz o tom, že, že tie horniny podľahli v tých miliónoch rokov svojho vývoja vlastne rôznym tektonickým udalostiam a, a prejavilo sa to vo forme takýchto puklín, zlomov, prípadne nejakých tektonických zrkadiel, čiže nejakých vyhladených po, po, povrchov. A to je vlastne následok, netvrdím, že všetko, ale z veľkej miery nejakých starých zemetrasení, ktoré sa vyskytovali. Uh -huh. V súvislosti s tým bansko zemetrasením jeden kolega v štúdiu položil otázku, že či to nemohlo súvisieť s tým, že tá oblasť bola kedysi sopka alebo vulkanicky aktívna. Či to už je veľmi veľká divočina? Uh, nie, je to celkom až taká divočina, ale áno, v tomto prípade hovoríme teda o starých jednotkách tých tektonických rádov v stovkách miliónov rokov. Aj ten pohyb bol, bol oveľa starší, kdežto tá sopečná aktivita, ktorá bola v oblasti napríklad stredoslovenských pohorí, ktoré voláme stredoslovenské neovulkanické pohoria, je oveľa, oveľa mladšia. Tá začala niekedy pred 16 miliónmi rokov a posledné nejaké dozvuky sopečnej činnosti boli zase relatívne veľmi nedávno z geologického hľadiska, ale je to okolo 100 tisíc rokov. A tak to je naozaj, že nedávno celkom, naozaj, že z tohto pohľadu. Áno, môžeme, môžeme to v podstate pripodobniť k tomu, že plus minus v tom období ešte v Gánovciach pobehoval neandertalský človek a, a v tom období pri Novej Bani na Putikovom vršku, kde je naša najmladšia sobka tak vlastne ešte prebiehala nejaká vulkanická aktivita. A dá sa povedať, že tie sopky sú definitívne mŕtve, či to sa nedá nikdy povedať? Z tohto hľadiska, keďže tá aktivita naozaj bola minimálne pred tými 100 000 rokmi, tak môžeme povedať, že sú mŕtve, či definitívne to nie, pretože je taká zaujímavosť, že v priebehu tých 16 miliónov rokov boli aj obdobia, kedy vlastne tie prestávky medzi sopečnou činnosťou boli aj dlhšie ako 200, 300, 400 tisíc rokov. Hej. Čiže nemôžeme úplne vylúčiť do, do budúcnosti aj takú možnosť, hm. že niekde sa ešte otvorí nejaká trhlina a vyskytne sa nejaký malý vulkán, niečo podobné ako bolo koncom roka na La Palme. Hm na Kanárskych ostrovok, že takýto malý vulkán sa môže otvoriť a ešte nejaká sopečná činnosť by sa mohla prejaviť, ale tým nechcem samozrejme strašiť. Jasné, My jasné. sa toho nedožijeme. Určite, určite. lebo konec koncov, ono by sa to zrejme začalo pomaličky prejavať dlho, dlho predtým, že už by tie meracie prístroje, ktoré máte no, k dispozícii, vedeli zaregistrovať, že sa niečo deje. Tam by bolo určite to, o čom aj hovoríme, vlastne pred by boli nejaké zemetrasenia, zo satelitných záberov by sme videli, že začínajú nejaké deformácie povrchu. Z iných meraní by sme videli, že, že sa vlastne zvyšuje teplota vlastne hornín hej, v tom nejakom hĺbšom podloží. Čiže tie, tie javy by museli vlastne predchádzať mhm. tej samotnej sopečnej činnosti. No, nechajme teraz Bystricov, toto nie je jediná oblasť na Slovensku, ktorá je seizmicky aktívna. Pokiaľ viem, ich je niekoľko na Slovensku takých oblastí, že kde sa tie zemetrasenia vyskytujú, aj teda pravdepodobnosť o mnoho vyššia. Ktoré to sú? Hej, začali sme Bystricou, ale keď sa pozrieme z toho hľadiska naozaj tých aj v minulosti silných zemetrasení, aj z toho nášho obrazu, ktorý vieme merať spolahlivo minimálne 20-25 rokov, tak vieme v rámci Slovenska vyčleniť naozaj také oblasti, kde dochádza k tým zemetrasným javom oveľa častejšie. A je to napríklad známa oblasť Komárna na južnom Slovensku, potom je to sever Malých Karpát, oblasť dobrej vody, Naháč, dobrá voda, Katarínka, každý pozná, tak vlastne mm. to, je, to je taká dosť aktívna seizmická oblasť. Potom je to okolie Žiliny potom spomínané okolie Banskej Bystrice alebo Kremnice, Banské Šťavnice, čiže vlastne ten stred Slovenska. No a keď ideme na východ, tak dosť často zaznamenávame také slabšie javy v podhori Tatier, čiže môžeme to pripodobniť k oblasti Severného Spiša alebo Polského Zamaguria. A potom na východe je pomerne dobrá v rámci, v rámci merania a tej aktivity a aktívna oblasť zemplínskych vrchov, Výhorlatu a vlastne okolia napríklad Zemplínskej Šíravy. Mhm. Keď ste spomínali to okolie Komárna, pokiaľ práve tam sa vyskytlo zatiaľ e, najsilnejšie u nás zaznamenané zemetrasenie podľa všetkého. E, bolo to také obdobie druhej polovice alebo až takmer konca 18. storočia kedy sa vlastne veľmi silné zemetrasenie vyskytlo v okolí Komárna v roku 1763 za panovanie Márie Terezie a bolo to naozaj zemetrasenie, ktoré otriaslo veľkou časťou Strednej Európy. Predpokladá sa, že mohlo mať magnitúdo takmer 6, závisí od toho, mm -hmm. aké berieme parametre. A viedlo to aj k tomu, že prečo sa vlastne vtedy aj učenci osvietení začali zaujímať o, o zemetrasenia v takej intenzívnejšej miere. No a potom tam bol ďalší jav v 1783 a potom ešte ďalšie zemetrasenia až do nejakých 30. rokov 19. storočia. Takže naozaj oblasť Komárna z toho hľadiska historického patrila medzi tie najviac postihnuté zemetrasenie. pri tom, pri tom, tom najsilnejšom zemetrasení tam sa vraj naozaj, že budovy padali, ľudia zomierali, že to bolo naozaj, že malo eh, dramatické následky podľa tých popisov. E, áno, existuje v Komárňanskom múzeu eh, taký veľký obraz, olejomalba. Pôvodne to bola v podstate veduta Čiže nejaký historický obraz Komárna, ktorú, ktorú na objednávku si dali zhotoviť mešťania komárňanskí. A na základe tohto zemetrasenia v podstate ten obraz bol potom premalovaný a dnes zobrazuje, myslím si, že vo veľmi takej realistickej podobe vlastne to, ako tí obyvatelia komárna cítili tie otrasy, ako padali kostolné veže, ako padali domy. Ako sa búrila rieka Dunaj a v podstate vytláčala bahno čierne, ktoré sa rozlievalo po meste. Takže tie následky boli vtedy naozaj veľmi dramatické. A ako sa dnes vyhodnocujú takéto historické zemetrasenie? Ne, vtedy prístroje neboli, nič nebolo, dá sa naozaj spoláhnuť len na to, čo niekto niekam napísal do nejakej kroniky alebo teda namaľoval obraz? Je to veľmi zaujímavá téma pretože to štúdium historických zemetrasení má veľký vplyv aj v dnešnej dobe. Napríklad my robíme aj práce pre jadrové elektrárne, či už Jaslovské Bohunice alebo Mochovce, z hľadiska zodolnenia vlastne tých reaktorov do, do budúcnosti pri či už ich nejakom obnovovaní alebo prípadne ešte nejakej výstave iných. A tam je dôležité vlastne poznať, že v tých častiach, aké boli nejaké javy z minulosti, v akej miere sa prejavili. Takže mm -hmm. ako to štúdio historických zemetrasení má v tomto zmysle veľký význam a vidíme to aj zo štúdia už dnes rôznych archívov v rámci našich miest že tie údaje sa dajú nájsť. Samozrejme, je to pracná robota, ale ten výsledok stojí nielen z hľadiska toho historického za to. dá sa z toho odhadnúť, že aká sila? Lebo čo som čítal, že nielen sila, ale dokonca sa vraj z toho dá určiť aby som teraz povedal správny výraz, epicentrum či hypocentrum? Hypocentrum je pod zemou, epicentrum je na povrchu. Na, na, na povrchu čiže tam. dá sa z toho určiť aj, že epicentrum zeme trestnia, kde bolo, ja neviem, v 16. storočí? Dá sa určiť, pretože ak je tých záznamov viacero, to znamená, že máme k dispozícii kroniky nejakých historických miest Prípadne nejakých obcí, kde, kde bol nejaký osvietený kronikár, ktorý to vedel zaznamenať, prípadne nejaké súpisy škôd, už napríklad v prípade Žiliny 1858 tam sa už robili konkrétne súpisy škôd. Čiže vieme povedať na základe toho porovnania, že ktorá tá oblasť, tá epicentrálna, nazvime to, čiže tá, kde, kde naozaj to zemetrasenie sa najviac prejavilo, ako bola postihnutá a postupne ako vlastne vyznievali tie zemetrasné vlny smerom od nej na perifériu a podľa toho vidíme aj, ako boli tie správy napísané, ako boli zaznamenávané. Čiže z tohto hľadiska vieme urobiť tzv. izoseisty, to znamená nejaké čiary, ktoré by spájali približne rovnaké oblasti s tým postihnutým zemetrasením. Takýmto spôsobom sa to dá určiť potom. Ako hlboko do minulosti siahajú vaše znalosti o zemetraseniach na území dnešného Slovenska? Na území Slovenska sa ako najstaršie považuje historické zemetrasenie v roku... 1443, ktoré postihlo Banské mesta. Či bolo najstaršie, samozrejme, nevieme, ale, ale, ale z toho obdobia už boli dôveryhodné informácie, napríklad v tých kronikách alebo v nejakých archívoch, čiže to je, to je vlastne 6. jún 1443, to je zemetrasenie také, ktoré postihlo tie stredoslovenské bánske mesta, aj Banskú Bystricu, hrad Ľubča, napríklad tam sa aj archeologickým výskumom pri rekonštrukcii hradu doložil takýto horizont deštrukčný, ktorý vlastne súvisí s týmto zemetrasením. A deštrukčný horizont, myslíte ako nejakú vrstvu, na, na ktorej vidno, vidno, že sa tam niečo dealo? Mm, áno, toto? že, že mm -hmm. v podstate musela potom prebehnúť väčšia rekonštrukcia Aha. tých priestorov, že boli rozpukávané nejaké múry, niečo popadalo, takže dá sa to urobiť. Mm. Taká nejaká úplná deštrukčná vrstva. <laughs> to popisovali rakúsky kolegovia z rímskeho mesta Karnuntum, tu nedaleko ja, nás pri Hamburgu, kde v podstate vedeli doložiť deštrukciou vlastne tých múrov, ozaj veľmi silné zemetrasenie, ktoré bolo okolo roku 350 nášho letopočtu. Ale to vtedy tu na tých, týchto končinách v podstate sa nevyskytovalo no, nič, dá sa povedať. Nič. zrejme. Tie naše nejaké drevené chajdy a, presne tak. spadli alebo nespadli. A ďalšia vec je, dá sa z, z pohľadu do tej histórie povedať, že sa táto tú oblasť u nás nejak upokojuje, lebo mám pocit, že tie naozaj silné zem... alebo silné, silnejšie zemetrasenia sa odvíjali už veľmi, veľmi dávno a teraz, keď sa zatrasie zem, tak je to tak viac menej symbolicky ono niekedy vzniká taká klamlivá informácia, že akože sa tá aktivita zvyšuje, zvyšuje. pretože preto, zaznamenávame viac tých zemetrasných javov, len ono si treba uvedomiť to, že máme dneska oveľa lepšie prístrojové vybavenie a, a širšiu sieť tých seismických staníc, takže je to veľmi relatívne. Ale ono také silné zemetrasenie, ono sa pripravuje dosť dlho ten ten tektonický tlak, ktorý narastá kde si v hĺbke tej zemskej kóry narastá 10 ročia, možno 100 ročia. A zatiaľ, čo bolo také posledné silné zemetrasenie, tak to bolo na severe Malých Karpát v oblasti obce Dobrá voda v roku 1906 v januári. A to malo intenzitu okolo 5,7, a teda okolo 5,7, 5,8 z toho hľadiska historického štúdia je to aj veľmi zaujímavé, lebo však nedaleko sa nachádza jadrová elektráreň uh -huh. a slovské bohunice. Takže e, potom ešte nejaký jav, ktorý bol nad 5, bol v roku 1930, takisto v tej istej oblasti. Ale e, pre nás je lepšie, pre nás myslím, e, geológov, seizmologov, geofyzikov, ale celkové pre spoločnosť, keď e, sa tie e, Tektonické síly radšej uvoľňujú postupne vo forme menších zemetrasení ako dlho, dlho nič a potom naraz príde silné zemetrasenie, čo bolo napríklad v tom komárne, hej, v tom 18. Mm -hmm. storočí. Ja si to predstavujem tak, že keď už sme to naozaj silné zemetrasenie, spomínali ste hromadenie tlaku, že vlastne dve platne tlačia na seba, držia, držia, držia a zrazu sa šmiknú a vtedy vznikne to naozaj silné zemetrasenie. Také ano, veľké. Keď chodíme na nejaké prezentačné akcie, tak v podstate ukazujeme tým návštevníkom ten princíp, že môžu na špagatiku ťahať po brúsnom papieri nejakú škatulu, drevenú alebo, alebo papierovú. A ono, ľudia potiahnutým špagátikom nedeje sa nič. Hej? Ťahajú silnejšie, ešte stále sa nedeje nič. A potom naraz príde ten moment, keď, keď vlastne to poskočí. Čiže to je tak veľmi zjednodušene uh -huh, povedané, a, ako by sme si to mohli uh -huh. predstaviť. Spomínali ste, že dnes už máme citlivejšie prístroje. Uh, vedeli by sme ich nejak popísať, že čo všetko máte k dispozícii na to, aby ste merali toho, ako sa chveje zem? V podstate to základné vybavenie sú veľmi citlivé seismometre, ktoré môžu byť jednozložkové, trojzložkové. To znamená podľa toho, hej, ktorý, ktorý ten, keď si predstavíme nejakú os XYZ, tak či, či to prichádza zemetrasenie z východu na západ, zo severu na juh, alebo z hlobky zeme hore, mhm. tak vlastne prichádza zo všetkých smerov. Čiže, Máme k dispozícii veľmi citlivé elektronické seizmometre. Ich vývoj samozrejme bol veľmi dlhý. To, čo možno v tejto súvislosti je zaujímavé povedať, tak v Komárne, v Komárne v Hurbanove, pri Komárne, je funkčná naša najstaršia seizmická stanica, ktorú založil na začiatku 20. storočia taký osvietený vedec, Niekedy sa mu dáva aj, aj titul grov, ale grov to nebol skôr, bol také, z takej tej nižšej šlachty Mikuláš Tag Konkoli, uh -huh. ktorý v podstate založil pred vyše 150 rokmi celkové systematické vedecké pozorovania, pretože sa zaoberal rôznymi vecami, či astronómiou, alebo nejakými magnetickými meraniami, ale za, zaoberal sa takisto aj tou seizmologiou. No a v tom Hurbanove máme stále funkčný, nepretržite historický seismometer, funkčný od roku 1912. Hmm. A to je taký ten klasický, ako si to predstavíme, že rolka papiera, na ktorú taká ručička píše, píše, kreslí tie vlnovky. Keď áno, sa niečo áno stane. To, je, to je presne to, ako už máme s tým niekedy problém, lebo už aj papier je ťažké zohnať a tam sa to vlastne zaznamenáva na taký začadený papier taký kriedový, začadí sa to sadzami a vlastne do toho potom to vyškrabáva, vyškrabáva mm -hmm. ten záznam a potom sa to stabilizuje nejakým lakom. Takže naozaj také tie veľmi staré javy, ktoré vieme z zosobniť s našimi zemetraseniami v našej oblasti, ale, ale aj v širšom okolí Európy, tak, tak máme z tejto seismickej stanice. A to je mm. aj z takého svetového hľadiska veľký únik. Unikát. Unikát. Kde všade sú tieto seismografy? Kde sa nachádzajú? Kde sú umiestnené? On nejak strategicky sa to rozmiestňuje mm. po celom území? Seismometer je prístroj, ktorý meria a seismograf je ten, ktorý zapisuje ten záznam. Tak. Niekedy sa tie záznamy naozaj zaznamenávali na, na, ten papier, potom už nejakým atramentovým perom, prípadne sa zaznamenávali na nejaké médium v podobe nejakej magnetickej pásky. Dnes je to už rídzo elektronická záležitosť, čiže vieme v podstate online v čase a priestore vidieť aj tú sedmickú aktivitu. No, to nie je náročné na spotrebu papiera, lebo veď to musí ísť neustále. Áno, áno. Tam vždy bol problém, že sa to, ten papier musel pravidelne meniť, čiže tam musela byť vždy nejaká posádka, ktorá to vedela zabezpečiť na dennej báze. Takže dnes už je to úplne iné. Aj tie seismometre oproti tomu Hurbanovskému, ktoré zabralo takú veľkú časť, jak pomaly toto štúdio, mm -hmm. tak dnes sú to viac menej malé prístroje, ktoré majú možno priemer nejakých 15 cm a na výšku nejakých 20. No ale čo sa týka tých oblastí, keďže sme vedeli už toho historického hľadiska, kde približne tie silné zametrasenia boli, tak, tak sa aj s ohľadom aj samozrejme na nejaké priemyselné objekty robili v minulosti vlastne tie základné seismické stanice. Čiže je to oblasť Bratislavy, napríklad túto najbližšie je seismická stanica v takom opustenom kameňolome na železnej studničke kde tam síce behajú tie autobusy MHD každú pol hodiny a to, o tom vieme. Vidíte to na tých Vidíme krivkách. To, ale, ale to nás nejak nemusí vzrušovať, lebo to sú iné frekvencie. No ale potom je to modrá, potom je to vyhne, tamto máme veľmi dobrú stanicu tiež v starej v starý Potom je to oblasť východného Slovenska, kolonické sedlo Stebnícka Huta. Skrátka, snažíme sa mať plus-minus pokryté celé územie Slovenska, samozrejme na tom juhu, Komárno, Šrobárova, Urbanovo, pokryté celé územie Slovenska tak, aby bolo možné nielen zachytiť prístrojovo to, to zemetrasenie, ale aby sme mali aj stanice z či už zo severu, z juhu, z východu na západu, aby sme vedeli potom vyrátať aj tie parametre. Hej, na to je dôležité, aby sme nemali vlastne len tie vlny, ktoré prichádzajú z jedného smeru, ale aby sme ich vedeli zachytiť v rôznych smeroch aj s rôznym časovým Čiže vy viete, podľa, podľa, tých vln, podľa toho, ako tie vlny vyzerajú, respektíve čo ten seismometer nameria, že odkiaľ tá vlna prišla, z ktorého smeru? Áno, áno presne to vieme a dokonca vieme aj na základe charakteristiky tých vln, už dnes určiť aj tú základnú charakteristiku zemetrasenia. Sa to volá, že ohniskový alebo fokálny mechanizmus. A vieme povedať, že či to bolo zemetrasenie, ktoré súviselo s nejakým poklesovým zlomom, násunovým zlomom, prípadne pohybom po prizlomoch. Takže to sú také tie základné parametre, ktoré nás potom ako tektonikov, geológov veľmi zaujíma. Čiže vidíte pár kilometrov Podzem. Dá sa no, povedať, do istej miery. Samozrejme. Do istej miery. No, hej, a. samozrejme, vždy tá neurčitosť tam existuje, ale ono v roku 2007 pri výbuchu muničných, ani ne muničných skladov, ale skôr opravaranského vojenského podniku pri Novákoch, sme riešili v podstate obratenú úlohu, že vedeli sme presne vlastne to epicentrum mm -hmm. tých výbuchov, a snažili sme sa vlastne do toho zapojiť všetky naše seizmické stanice, aby sme určili, že keby sme to riešili opačne, že máme najprv tie seizmické vlny, že či sa vieme, s akou presnosťou vlastne dostať na to skutočné miesto toho vzniku zemetrasenia a tam sme sa trafili rádovo možno na nejakých 100-200 metrov. Takže ako to znamená, že tie seismometre registrujú aj takéto veci. Oni potom, to musí byť celkom citlivé aj na otrasy, ktoré prichádzajú z veľmi, veľmi veľkej diaľky. Kedy si sa, neviem, robili testy jadrových zbraní a tam tie vlny krúžili po celej zemi. To znamená, že to registrovali aj prístroje tu na Slovensku, áno? Áno, áno. V podstate takým základným dôvodom toho, prečo sa hlavne po druhej svetovej vojne začala seismológia veľmi Rýchlo a rapidne rozširovať po celom svete bola práve možnosť kontroly týchto jadrových výbuchov. Takže to je taký paradox, že, že vlastne tieto záležitosti prispeli k celkovému rozvoju seizmológie na celom svete. A z tých nameraných dát sa dá určiť, že toto bol výbuch a nebolo to zemetrasenie? Dá sa to znovu, sa to dá podľa tých frekvenčných charakteristik určiť, že. že áno, toto bol nejaký jav umelý a bol to buď nejaký výbuch pod povrchom alebo, alebo na povrchu. Sú aj banské zemetrasenia, napríklad sú zemetrasenia rôzneho druhu umelé, indukované ja neviem, napúšťaním priehrady alebo, alebo nejakým, nejakým veľkým odťažením nejakých hornín, že sa naraz menia tie, tie pomery. Čiže to sú také zemetrasenia, ktoré človek spôsobil. A to vieme takisto určiť. Keď hovoríte o tých človekom spôsobených zemetraseniach, ja som čítal, že počas týchto dvoch rokov covid najmä v tej prvej fáze, keď naozaj že ustala aktivita, že sa to dalo vyčítať aj na tých seizmických, na tých seismických prístrojoch, že naozaj tá zem sa triasla ako si menej, keďže nejazdili autá, továrne nepracovali a tak ďalej. Toto sme neskúmali nejak mm. do podrobnosti, ale áno, má, má to veľkú logiku. Pred rokmi sme mali takú výstavu v Slovenskom národnom múzeu na Vajanského nábreži, planeta, na ktorej žijeme a jedna časť bola venovaná vlastne aj tomu vnútru zeme alebo zemetrasenia a mali sme tam inštalovaný seismometer a tam naozaj návštevníci mohli vidieť, že keď prešla okolo električka, <hým> tak, tak to malo takýto prejav keď prešiel autobus taký a keď tam bol ten šum permanentný od, od aut, tak znovu sa to nejakým spôsobom prejavil. Ale prejavili sa tam ja neviem, aj kroky ľudí, dúpajúce deti, ktoré tam behali po expozícii. A, a to je taký veľmi e, markantný a hmatateľný prejav toho, že naozaj e, s čím pracujeme. Tie prístroje sú mimoriadne citlivé. To znamená, že on vlastne rovnú čiaru nenakresle nikdy, ten seismograf? áno, dobre hovorím nenakresli ju nikdy, ale samozrejme vieme to prispôsobiť tomu hej, keby sme mali seismometer a so seismografom, kde si naozaj v epicentre veľmi silného zemetrasenia, tak sa nám môže skoro až pokaziť. Aj. Čiže mm -hmm. dá sa nastaviť tá škála citlivosti tak, aby nám vyhovovala. Čiže my keď vieme, že chceme chytať zemetrasenia vzdialené zo sveta, tak používame iné prístroje ako na tie blízke naše zemetrasenia. A viete zachytiť zemetrasenia ja z opačného konca sveta? No, úplne bez problémov v roku 2000. 4, keď bolo silné zemetrasenie na Sumatre a 2011 v Japonsku, čo poškodilo jadrovú elektráreň a boli tam tie vlny tsunami, tak v podstate e, tam tie, tie prejavy prichádzali ešte po tých hlavných otrasoch ešte niekoľko hodín. V podstate, keď si zoberieme, že zem je v podstate železná gula alebo mm. železoniklová gula, tak je to niečo podobné, ako keby ste udreli do zvona. A vlastne ešte tie vibrácie sa prejavujú. Po celom zvone tie vibrácie. čiže to isté, keď aj bolo teraz napríklad výbuch sopky na Tonge tak tam sa takýmto spôsobom prejavovali napríklad tie tlakové vlny vzduchové, ktoré tiež niekoľko razy obišli planétu, no tak to isté sa prejavuje aj pri zemetrasení. Je Ešte jedna vec, v súvislosti s tými prístrojmi, oni sa umiestňujú na nejaké špeciálne chránené miesta, alebo to asi na povrchu to nemôže stať? E, nemalo by to, keď by sme robili napríklad nejaké šumové merania, čiže chceme Práve že zistiť, aký je antropogénny vplyv, to znamená vplyv, spôsobený človekom, jeho činnosťou, tak to umiestňujeme, nedá sa povedať, že na povrch, ale snažíme sa to umiestniť aspoň do nejakých starých pivníc, kde s nejakou betónovou, poctivou dlážkou, tak tam, tam to môže byť aj takto ale v podstate vždy je dobré mať, okrem toho, že je to nejaká kľudná obec, kde si koncova, kde končia autobusy a nie je tam nejaká veľká činnosť, tak vždy sa takto sústreďujeme. Samozrejme, aby bol aj dobrý signál dneska cez gps a cez mobilných operátorov dostávame vlastne takto tie údaje priamo. No a tam sa urobí v podstate buď nejaká krátka štolnička alebo nejaký výkop do zeme a tam sa v podstate... Čiže podzemov by mali byť. Podzemou, aspoň tie 2,5 metra v nejakej takej šachte s betonovou podložkou a tam sa zapustí vlastne ten seismometer. Mm -hmm. No, už keď som sa na tento rozhovor chystal, pripravil som si jednu teda, otázku, ktorá ma trápi už niekoľko rokov. Ako je to s tým nešťastným Richterom? Ja keď som bol dieťa, tak ako Richter, tak Richter. Richterová stupnica hore dolu a už to neplatí. Ako, vieme to vysvetliť, že ako vlastne sa tie stupnice menia a čo dnes ukazujú a symbolizujú? Nerad by som úplne do podrobnosti zachádzal do takýchto matematicko-fyzikálnych no, záležitostí, ale tak veľmi zhruba povedané, v podstate tá Richterová škála alebo Richterová stupnica bola vyvinutá americkým geofyzikom. Charlesom Richterom pre v 30. rokoch 20. storočia pre oblasť Južnej Kalifornie, ktorá je veľmi aktívna z hľadiska zemetrasení a vlastne odzrkadlovala tie lokálne podmienky, ktoré vyplývajú vlastne z tej geologickej skladby a z toho, aké sú tam zlomy a tak. No a potom sa samozrejme aplikovala celosvetovo, pretože lepšie škály neboli, ale postupne sa vyvíjali, ako postupne sa vyvíjali aj v iných častiach sveta. Používala sa niekedy napríklad Merkaliho stupnica. Takže ako boli to rôzne stupnice, ktoré plus minus neboli celkom kompatibilné. A preto sa rozhodlo, že vlastne sa bude používať vlastne logaritmická stupnica na určenie magnitúda v seismológii sa používa termín to magnitúdo. Mm -hmm. Astronómovia majú tú magnitúdu. Čiže je to v podstate veľkosť tej uvoľnenej energie, ktorá sa prejaví vo forme tých sezmických vln. A e, možno ono sa to nezdá, keď sa povie, že niekde bolo zemetrasenie s magnitúdom 4 alebo 5. Že, aký je rozdiel medzi tým štvorkou a peťkou? No, no, no tak... E, je to len jeden stupeň medzi nimi, ale je to 32-krát viac uvoľnená energia. Čiže na to, aby sme my dosiahli zemetrasenie s magnitudom 5, tak by sme potrebovali 32-krát alebo 32 takých zemetrasení s magnitudom 4, aby sme vlastne tú energiu vedeli uh -huh. z násoby takýmto spôsobom. Keď človek číta popisy tých stupňov z tej magnitudové, často sa tam popisujú aj následky. To, ono sa to odvíja aj od toho, že čo to zemetrasenie spôsobí, že aj podľa toho sa dá určiť to magnitudo. To je zase iná záležitosť. To sú v podstate to je intenzita zemetrasenia mm -hmm. a tá sa vlastne určuje z by som povedal nedá sa povedať, že subjektívne, ale čiastočne aj áno, pretože sa určuje vlastne z účinkov na, na to, ako to ľudia pocítili. Mm -hmm. To znamená, že aké boli treba sprejavy na budovách, či sa len triasli nejaké sklenené vitrinky a, a poháre, tak, jak to bolo v Banskej Bystrici, hej, alebo či sa niekomu hýbala celá izba, prípadne začali praskať steny, alebo spadol komín alebo až nebodaj došlo k rúteniu budov. Čiže táto stupnica je trošku iná, od nej sa odvíjajú napríklad poistné udalosti a tie sa odvíjajú od intenzity 6, 6 a vyššie. Čo neznamená magnitúdo, pretože to magnitúdo môže byť pri šestke napríklad 3,5 alebo 4. Aha, čiže takto to je. Čiže ak, ak, bolo, ak sa povie zemetrasenie 6. stupňa, alebo ako by sme uh -huh. to vedeli popísať? Uh, za, malo by... Správne vždy, povedať áno, tak. Malo, vždy by sa povedať, že z čoho sa vychádza. Hej. Či, uh -huh. či berieme do úvahy tú veľkosť tej uvoľnenej energie, čiže magnitúdo, uh -huh. alebo či berieme tie účinky a, a vtedy treba povedať, že to bolo napríklad 6. stupeň EMS, Európske makrosejmické stupnice, alebo intenzitné stupnice. Je, tak toto je. Viem, že tá magnitúdová stupnica má 12 stupňov, pokiaľ viem, ale najsilnejšie zemetrasenie zatiaľ zaznamenané na Zemi, pokiaľ viem, malo 9,5, je možné, že by mohlo prísť zemetrasenie, ktoré by malo 12 magnitúd mohlo by mať aj viac, keď ke napríklad, ja neviem, by spadol asteroid, ktorý vyhubil dinosaury. 65 <tým> rokmi, áno, dinosaury a spadol do oblasti Mexického zálivu, tak vtedy z toho historického kontextu by sme asi takú škálu možno aj naplnili, možno aj viac ako 12, 12 stupňov alebo 12 magnitúdo. Ale z pokiaľ berieme do úvahy bežné podmienky, ktoré vie naša zem nejakým spôsobom zariadiť, tak áno, tie najsilnejšie zemetrasenia, ktoré boli historicky zaznamenávané a to, o ktorých vieme, dajme tomu, od konca toho 19. storočia, tak presiahli len o niečo viac ako tú deviatku. Tá 12. to už by bola asi koniec sveta. V to už rodi, áno, áno, to už by to bola to ako deštrukcia. Áno. Absolutne. No... Um... Keď sa vrátime späť na Slovensku, vy ste už spomínali jadrové elektrárne. Tie logicky sa asi konštruujú s tým, že musia odolať nejakým otrasom zeme. Je to nejako stanovené? Máme normy na to, že čo musí vydržať jadrová elektráreň, neviem, továreň, rodinný dom, panelák? Áno, máme na to stavebné normy, ktoré v podstate nám zohľadňujú tieto intenzitné stupne a zohľadňujú zrýchlenie, to znamená, to je v metroch za sekundu, hej, ale sú to rádovo veľmi nízke hodnoty. Čiže vlastne tie nám zohľadňujú to, do akej miery môže byť ten konkrétny objekt nejakým spôsobom, nejakými posunmi vlastne postihnutý. A na základe toho vlastne sa v jednotlivých oblastiach u nás nie sú veľké rozdiely. To mám jedno, či postavím dom, kde si pri komárne, alebo ja neviem, pri Brezne, mm -hmm. hej, alebo čo ja viem, kde, tak plus minus dodržiavam, ak teda dodržiavam tú istú stavebnú normu, tak stačí mi na to, že používam nejakú istú žoceľovú pri, pri základoch, ale to už je myslím, že bežná záležitosť. Ale e, nie je to úplne bežná záležitosť, napríklad v roku 1999 v tureckom Izmite bolo pomerne silné zemetrasenie, ktoré spôsobilo to, že popadali hlavne novostavby a nakoniec sa vyšetrovaním zistilo to, že to boli také tie rôzne developerské rýchlo kvásené rýchlo projekty, rýchlo -kvásené projekty že, že jednoducho sa šetrilo na výstuži, šetrilo sa na kvalite betónu, na stavebných materiáloch a, a to spôsobilo hlavne tieto problémy. Dalo by sa povedať, že akému zemetraseniu odola Trabárs jadrová elektráreň u nás? Určite by to bolo 6, 6,5, to znamená aj s rezervou to, čo historického hľadiska bolo a čo aj teoreticky by mohlo nejak z územie Slovenska postihnúť. Ako, trošku je také smiešné, že napríklad po zemetrasení v Japonsku, to Tohoku zemetrasenie v roku 2011, ktoré poškodilo jadrovú elektráreň a malo magnitúdo myslím, že nejak 8,5 alebo niečo, uh -huh. niečo tak okolo toho, tak sa napríklad Nemci rozhodli, že teda zavrú svoje jadrové elektrárne, lebo to bola číra hlúposť aj z tohto hľadiska. Tam jednoducho... Čiže tam také, zemetra, také, také silné zemetra ani, hrozí. ani teoreticky, ako nemôže hroziť. Uh -huh. Keď už hovoríme ani teoreticky, dá sa zemetrasenie predpovedať? predvídať, odhadnúť, ja neviem, ako to nazvať. to by sme radi vedeli asi, keby, keby že to vieme predpovedať aspoň s takou mierou, ako sa vedia predpovedať treba z sopečné výbuchy, tak by to bolo super. Ale to, čo vieme, tak vieme to vlastne, že študujeme tie zemetrasne alebo seizmické aktívne oblasti, čiže vieme vymedziť pomerne už dnes presne tie jednotlivé oblasti, čo však neznamená, že zemetrasenie môže vzniknúť aj si inde. Pretože pokiaľ bude viazané na nejaký zlom, o ktorom my nevieme, ktorý je možno napríklad pochovaný pod nejakou výplňou nejakej veľkej kotliny alebo panvy, v Dunajskej panve máme kilometre takýchto sedimentov, ktoré, ktoré sa tam za milióny rokov navršili na seba a pod nimi máme nejaké podložia a nevieme o všetkých zlomoch. Čiže to by bola veľmi dobrá záležitosť, keby sme to vedeli. E, nejaké prejavy sú možné. Pred e, rokmi bol dokonca súd s talianskými sejzmologmi. Presne, toto mi napadlo, že ich obvinili, že to ja neviem, nepredpovedali. Alebo... Áno, áno, ich obvinili, že, že to nevedeli predpovedať a bol tam nejaký ďalší iný vedec na penzii, ktorý hovoril, že, teda, že to mohli predpovedať. Do istej miery by sa to teoreticky dalo. Napríklad pred zemetrasením môžu byť treba sporušené nejaké elektromagnetické vlny, ktoré, ktoré súvisia vlastne s premiesňovaním hmot. Môže byť napríklad nejaká väčšia deformácia povrchu, ktorú by sme vedeli určiť z nejakých satelitných obrázkov. Môže byť napríklad zvýšená emanácia radónu. Radón je plyn, ktorý vlastne po puklinách prúdi. Emanácia je vylučovanie. Vylúčovanie, vylúčovanie mm -hmm. áno. Vylúčovanie radónu z, z hĺbky Zeme smerom na povrch. Táto metóda inak perfektne funguje, aj s ňou robíme, len nikdy ani u nás, ani vo svete by sme neboli schopní tak prístrojovo vlastne vybaviť celú tú našu planetu, aby, aby sme to vedeli My všetko podchytiť. museli mať neobmedzené prostriedky, financie, všetko, všetko, že by sa len toto riešilo. Áno, áno. To si viem živo predstaviť. A čo takto zvieratá, vraj zvieratá to dokážu pred, predvídať? <laughs> Hovorí sa, toto ne, netvrdím, <laughs> že... Áno, ono, ono, to je asi tak, jak s tými veždbami Nostradamovými, <laughs> alebo tej baby Vangy, že vždy sa vyťahne niečo, čo je až ex post, až po hej, mm -hmm. zemetrasení. Dajme tomu, alebo po nejakej prírodnej katastrofe, no tak vtedy sa sem tam sa aj nám to stáva, že sa niekto ozve, že, že v podstate nejaký jeho pes bol večer pred zemetrasením nepokojný a behal po dvore a nevedel si s ním majiteľ dať rady a potom prišlo zemetrasenie. Aha, <laughs> Netvrdím, že, že nejaké zvieratá sú samozrejme zmyslovo oveľa viac citlivejšie ako, ako sú ľudia, ale nejaké prejavy by sa mohli ukázať, ale sa to nedá potvrdiť. No dobre, a tak skúsme trošku, nie že predpovedať, ale zašpekulovať, ako v tomto, v tomto, z tohto pohľadu vyzerá budúcnosť Slovenska. Môže sa tu vyskytnúť u nás nejaké naozaj že silné zemetrasenie v budúcnosti? Ja neviem, o 10 alebo o 100 mm -hmm. alebo o 1000 rokov. No znovu to vychádza vlastne z toho geologického javu alebo z geologickej mladosti alebo starosti, staroby územia. Zjednodušene povedané, všade tam, kde sú nejaké aktívne sopky, kde sú vysoké pohoria, tak to sa vlastne prejavuje vo forme rôznych zemetrasení a, a tie bývajú zvyčajne silné. Čiže Či už je to oblasť Himalaj, Japonska, Indonézie, ale aj v, v rámci Európy, Grécko, Turecko, Taliansko. Čiže všade tam, kde prebieha vlastne momentálne našej ľudskej chvíli ten geologický vývoj intenzívnejšie ako inde. My sme tak asi na nejakom takom okraji, tým, že vlastne tie západné Karpaty, ako som na začiatku spomínal, sú relatívne geologicky mladé a je to určite sú teda mladšie ako napríklad nejaký Český masív alebo nejaká Škandinávia, kde už ten vývoj dávno, dávno skončil taký burlivý. Čiže tam sa napríklad tie zemetrasenia ani v podstate nevyskytujú. Sú tam nejaké, ale tie sú trošku mm. iného rázu. Ale takéto tektonické súvislosti s nejakými násunmi horní na seba alebo nejakými poklesovými zlomami alebo takto, tam v podstate nie sú. Takže nedá sa to samozrejme do budúcnosti vylúčiť. Hovorím, robíme merania, napríklad presné geodetické merania, presné gravimetrické merania a tie radonové merania, len sme si teda vybrali nejakú konkrétnu oblasť. Je to v, pod Tatrami napríklad uh, také malé pohorie Kozie chrbty a Vikartovský zlom, ktorý je relatívne ako veľmi mladý, zase relatívne mm -hmm. geologicky, niekoľko stotisíc rokov. Čiže uh, tam tie merania sú v podstate na hranici presnosti tých prístrojov. Čo nás na jednej strane neteší a na druhej strane môžeme povedať, že, že napriek tomu sa tu niečo také nechystá, lebo, lebo už by sme tie prejavy nejaké museli tu mať. Takže asi z tohto hľadiska také zemetrasenie, že by bolo silnejšie ako boli tie spomínané historické pri Komárne, Dobrej vode, Žiline, v tých banských mestách zrejme nenastane, ale, ale môže nastať. Čiže nejaké 5,5, 5,8, to znamená mm -hmm. niečo podobné, aké bolo napríklad necelé dva roky dozadu pri Záhrebe, tak kde boli aj teda nejaké materiálne škody a nejakí jeden, dvaja ľudia tam zahynuli, tak to, to sa môže u nás Akurát nevieme povedať kedy, Áno. či zajtra, alebo o 100 rokov. Presne tak. Dobre, tak dúfajme, že to bude viac ako o tých 100 rokov. Ďakujeme veľmi pekne za mm -hmm. veľmi zaujímavý rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Dob dovidenia.